Myslíš, že bude pre mňa ľahké zabudnúť, čo sa stalo v noci, keď sme sa tu v penzióne milovali? Viete, fotografovanie je moja vášeň. Môžem sa spýtať, čo zamýšľate z Ruth? Cítim sa zvláštne, keď si pomyslím, Čo? že vy a ja budeme švagrovia. Čo vy na to? Určite sa raz budeš cítiť dobre. Ako všetky ženy, ktoré si svojich mužov vybrali. Katrin. Damon. Chcem len s tebou hovoriť. Všetky problémy, všetko, čo ma trápilo, to všetko zmizlo po tom, čo som sa vydala. Ty a ja už neexistuje. Už dávno nie sme sami, v tomto je. A čo urobíme? Chceš, aby sme to nechali tak, ako to je? Niečo sa medzi nami dvoma deje, musíš to vedieť. Problém je v nej. Ak ťa neľúbi, nič nezískaš tým, že zmlátiš jej milenca. Ani mňa veľmi neteší, že sa to zrazu všetko zvrtlo.